Ahojte, moje meno je Pali Bišík. V tomto videu vám chcem ukázať našu novú funkciu v Inzaria a to je editácia fotiek. Poďme na to. Po prihlásení do svojho účtu na Inzaria prejdeme na dashboard, vyberieme si odstránenie objektov z fotografie, otvoriť a ďalej vyberieme si súbor. Ja už tu mám prichystaný, napríklad Starý dom, máme aj pred. Dáme analyzovať fotografiu, čo je dosť dôležité kvôli tomu, aby ste vedeli, čo sa na fotke nachádza a tým pádom bude jednoduchšie pre vás odstraňovanie objektov, lebo budete vedieť, čo už na tej fotke bude. Analýza nám skončila. Naľavo si môžeme pozrieť, čo všetko sa na obrázku nachádza, aké objekty a tým pádom môžeme začať odstraňovať. Ako prvé poviem, sú tu dve možnosti. Prvá možnosť je odstraňovať tak, že budeme textovo písať, príklad odstrániť stĺp, dáme upraviť, počkáme chvíľočku, keď nám to spracuje. Vidíte, krásne odstránený stĺp z tejto fotky. Teraz urobíme ďalšiu vec a to je, keď chceme pokračovať ďalej v odstraňovaní, tak môžeme písať napríklad odstrániť stĺp, odstrániť túto plynovú krabicu na dome. Môžeme napísať, že odstrániť. Môžeme si to ešte vyhľadať, že či sa to tu nachádza. Biela, tu je to nazvané biela monkačka skrinka, tak to vyskúšame odstrániť. Biela monkačka skrinka. Dáme upraviť znova. Čakáme chvíľočku. Nech to prejde. Vidíte, krásne odstránené. Odstránený stĺp. Odstránený dokonca už aj elektrické káble. Čiže úplne perfektne. Teraz, keď chceme ďalej pokračovať, môžeme urobiť tak, že môžeme dať, že nastaviť upravenú fotku ako originál. Znamená, že už keď chceme ďalej pokračovať v nejakých úpravách, tak môžeme nastaviť fotku ako originál a ďalej pokračovať, aby sme sa nemuseli stále vrácať k tej úplne pôvodnej fotke. Keď sme s úpravou spokojní, dáme stiahnuť buď vo WebP alebo VPG, podľa toho, v akom formáte budeme chcieť. No, toto bolo možnosť odstraňovať textovo, čo je veľmi výkonné, tak by som to veľmi odporúčal. Ďalšia možnosť je, že si aktivujeme štetec. Tu hore si môžeme nastavovať hrúbku, že koľko chceme, napríklad takýmto posúvnikom. Dáme aktivovať štetec a znova si pekne označíme na fotke, že čo chceme a dáme odstrániť objekty z fotky. To kreslenie je trošku na inom modeli spravené, takže niekedy to textové by som povedal, že lepšie spolupracuje ako ten štecový, ale zase niekedy ten štecový lepšie. Takže treba to vyskúšať a každá fotka je iná, každý objekt je iný, takže treba to len testovať. Znova, takisto, keď sme aktivovali štetec, odstránime a takisto vieme si znova nastaviť ako, napríklad dáme si nastaviť už ako originálnu a znova pomôžeme pokračovať. Dáme aktivovať štetec, chceme odstrániť tú skrinku, dáme odstrániť označený objekt. Počkáme chvíľočku, nech sa to spracuje. Niekedy sa môže stať, že nám ostane úplne nie dokonalé odstránenie. To vôbec nevadí, stačí znova si nastaviť potom fotku ako originál, to sa nastaví potom ako originálna, dáme aktivovať štetec, znova toto zatreme, klikneme na odstrániť objekty označené štecom, počkáme chvíľočku na výsledok a potom sa rozhodneme. Vidíte, super, je to odstranené.
Takže toto by bola vlastne celá funkcia na úpravu fotografií. Myslím si, že bude veľmi užitočná a veľmi ju budete využívať, pretože vždy sa stane, že urobia sa fotky a môže sa nejaký objekt na fotke nájsť, ktorý tam nechcete. Ďakujem, to by bolo všetko a budem rád, keď budete používať túto aplikáciu a prinesie vám najviac zákazníkov.